Vážení Zemplínčania, priatelia, veľmi rád by som vás privítal pri novom projekte. Volá sa to Zemplínsky dialog. Budeme si tu pozývať hosty celého Slovenska, ale hlavne Zemplínčanov, Michalovčanov, možno z Humenného, Strebišova. A dnes by som veľmi rád privítal môjho dlhoročného kamaráta, súputníka, kolegu z občianskej iniciatívy Zemplína, Milana Kaplana. Ja ďakujem pekne za pozvanie. Milan, čo by si povedal na situáciu na Slovensku za posledný mesiac, čo sa odohráva po brutálnej vražde Janka Kuciaka a Snubenice? Aký je tvoj pohľad na? Ja si myslím, že sme sa celoplošne a celospoločensky v tom poslednom dianí a po tom, čo sa udialo, dostali na akési raz ceste, kde vývoj tých udalostí mal nejakým spôsobom naznačiť, kam sa ďalej bude naša spoločnosť uberať. Či ten smer sa konečne pohne určitým štýlom tak, že sa dokončia určité nedokončené veci, ktoré tu ostali po roku 89. Niečo sa v roku 89 začalo a myslím si, že nie sám taký dojem, že neboli všetky tie veci a tie procesy dokončené. Dostali sme sa na také rozhranie. Bohužiaľ aj po tých posledných udalostiach a potom, akým spôsobom sa politicky tá súčasná garnitúra s týmto vyrovnala, ja musím konštatovať, že naďalej sa budeme zmietať v tomto marazme, ktorý nastal, alebo ktorého vrchol sme dosiahli tou vraždou, tou brutálnou vraždou tých dvoch mladých ľudí, lebo ten proces bol naštartovaný dlhodobo. Toto je len nejaké vyvrcholenie dlhodobého neriešenia problémov v tejto krajine a jedným z tých ten zásadný problém je hlavne korupcia. Čo by si povedal tým ľuďom, ktorí hovoria, že využívame teraz smrť dvoch mladých ľudí, že tešíme sa z toho, že to vôbec prišlo, že možno, že sú za tým nejaké tajné sily, sprisahania a tak ďalej. Ako tým ľuďom otvoriť oči, že my sme ten stav videli už dlhodobo? Tých verzií je mnoho. Ja si myslím, že žiaden súdny človek nemôže sa z niečoho takého tešiť, čo sa momentálne stalo. V tomto smere ja to nepovažujem za žiadne využívanie, pretože čo iné je úlohou opozície, ak nie nejakým spôsobom poukazovať alebo kontrolovať vládnu garnitúru. A v tých požiadavkách, ktoré vzýšli z tých občianskych protestov, ja osobne som reflektoval dve základné veci. Prvo bolo to slobodné a nezávislé vyšetrovanie tej vraždy za účasti nejakého medzinárodného tímu, ktorý by nebol nejakým spôsobom ovplyvnený terajšou vládnou garnitúrou. A tou druhou boli slobodné demokratické voľby. A slobodné demokratické voľby sa nemôže nikto považovať za nejaký štátny prevrat, puč a tak ďalej. Nemôže nikto hovoriť o tom, že tu ide nahradiť vládu Richard Sulík, Igor Matovič, Boris Kollár, pretože o tom nerozhodnú politici, o tom rozhodnú ľudia vo voľbách, komu zveria moc. Môže nastať aj situácia, že v tých slobodných voľbách ľudia zveria moc tej istej garnitúre, ktorá je momentálne pri moci, ale to treba zveriť do rúk ľuďom, nech oni sa slobodne rozhodnú, pretože po tak závažných udalostiach, ktoré sa udiali, si myslím, že je na mieste prísť s takouto požiadavkou. V našom politickom systéme to nie je nič nové. Vieš, kvôli dvom ľuďom teraz má padnúť vláda? Myslíš si, že tak... Toto nie je kvôli smrti. Skús to teraz vysvetliť bežným ľuďom, ktorí nepozerajú dennodenne televízor a nevidia všetko to, čo my čítame medzi riadkami, že prečo je životne dôležité, aby boli nové voľby pre Slovensko. Toto nie je iba kvôli smrti dvoch ľudí. Tento problém má ďaleko širší rozmer. Tá vražda novinára a jeho priateľky bola kvôli jeho práci a bola kvôli tomu, že jeho práca sa výsostne dotýkala najvyšších vládnych predstaviteľov a teda týkala sa politiky. A ak si v demokratickej spoločnosti
niekto dovolí zavraždiť investigatívneho novinára, tak to nie je útok len na toho daného človeka, je to útok na celú spoločnosť, je to útok na demokratické princípy v tom štáte. Preto ten rozmer toho problému je oveľa väčší. A po tak vážnych udalostiach, kedy sa aj tá slovenská politická scéna dostala do hlbokej krízy, kde tí vládni predstavitelia určitým spôsobom nedokážu dospieť k nejakej sebareflexii. Sú odtrhnutí od reality? Ja si myslím, že sú do veľkej miery odtrhnutí od reality a vedia oni vôbec, čo sa deje tu na východe? Respektíve napríklad teraz kauza, ktorú Andrej Bán odhalil s pozemkami tu na východe, bežný nejaký radový úradník na nejakom ministerstve v Bratislave má vôbec prehľad o tých veciach, alebo aj bežní bratislavčania, chodíš do Bratislavy, si tam, otvorili sa im teraz oči, že nakoľko je ten systém prehnutý a skorumpovaný? Takto, aby som dokončil ešte tým predčasným voľbám. Ja si myslím, že za takýchto okolností je to úplne legitímna požiadavka, ktorá je v súlade s ústavou, ktorá v tomto štáte platí. A teda nedá sa to považovať za nič neobvyklé a nič, čo by sa dalo prirovnať nejakému puču alebo nejakému prevratu. A teraz k tej tvojej otázke ohľadom toho pohľadu Bratislava versus Východ, Michalovce a tak ďalej. A bohužiaľ aj z vlastnej skúsenosti viem, že tí predstavitelia v Bratislave, či už politickí, či už novinárska obec, majú veľmi skreslený pohľad na to ako funguje tá spoločnosť tu na východe. A mnohí z nich to ani nikdy neboli. To, že tu prišiel Andrej Bána, že sa aj po našich urgenciách začal tomu venovať, ma milo prekvapilo. Je prvý. S Bratislavčom treba povedať, že my tu máme aj miestnych novinárov. Nikto z nich sa tejto téme nejakým spôsobom vážnejšie nevenoval. A to aj svedčí o tom zásadnom probléme, ktorý tu na východe je. Sme tu v malom meste, kde či už politici, novinári alebo predstavitelia verejnej správy, polície, justície sa navzájom všetci poznajú, každý by chcel mať medzi sebou harmonické vzťahy, nikto nikomu nezasahuje do ničoho a toto je ten zásadný problém, tieto popletané vzťahy, kde jeden druhého navzájom ovplyvňuje a jednoducho takto to nefunguje ani v politike, ani v súkromných či pracovných vzťahoch. Jednoducho tam musia nejakým spôsobom tie záujmy na seba naraziť. A ja si myslím, že toto je ten najzásadnejší problém. Čo hovoríš na protesty v Michalovciach? V podstate, ty si nám aj, si spomínam, ako sme si všetci povedali, že ideme na protesty do Bratislavy. Ty si nám povedal, že kašlite na to, ostaňme doma, urobme protest doma. Hoď príde 2-3 ľudia, proste vykričíme to do steny, ale povieme to, čo povedať chceme. A za to som ti veľmi vďačný, za tú odvahu, lebo ja som bral, že to skončí blamážou a naozaj nepríde nikto. Aj s tou možnosťou som rátal. Ja som bol samozrejme tiež milo prekvapený tým, akú spolupatričnosť vyjadrili nielen Michalovčania tým, že prišli na námestie. Ja keď som zvolával to prvotné také stretnutie, ktoré malo ten pietný význam tej spomienky prvotnej na Martina, na Jana Kuciaka a Martinu, tak som chcel určitým spôsobom vyvolať od tých ľudí ten pocit spolupatričnosti. To je ten úplný základ. Samozrejme, že dlhodobo tým, že sa vôbec nejakým spôsobom angažujem vo verejnom živote, je tou mojou snahou nejakým spôsobom viac aktivizovať ľudí, aby sa aktivnejšie podielali na správe vecí verejných, aby sa zaujímali, pretože demokracia vo svojej podstate predpokladá aktívnu účasť, aktívnu participáciu občana. Bez toho to nejde, bez toho tá demokracia je ohýbaná a lámaná. To bol taká tá moja prvotná myšlienka. To, že prišlo toľko ľudí, ma do určitej miery naplnilo tým optimizmom, že predsa to má význam, aj keď z dlhodobého hľadiska je to ťažké, aj v našom, a už to bolo v našom regióne, ale potešilo ma aj to, keď mi jeden známy, ja keďže nie som pamätníkom roku 89, ja som nemal tú možnosť byť na námestiach, ale jeden známy mi povedal, že Milan, ja si nepamätám, aby toľko ľudí bolo na námestí, ani keď to bol Havel. Takže
Aj to bolo odzrkadlenie toho, že v tej spoločnosti sa čosi láme, keďže toľko ľudí prišlo aj v Michalovciach na námestie. Som veľmi pekne chcel ľuďom poďakovať v Michalovciach, že prišli. Lebo to bol nádherný okamžik pre nás všetkých, že má zmysel bojovať. Ja taktiež a chcem vyjadriť aj poďakovanie tým ľuďom, ktorí sa podielali na tej organizácii a taktiež tým, ktorí našli v sebe ten kúsok odvahy a prišli aj vystúpiť. Mnohí z nich rozprávali o problémoch, aj regionálnych, ktoré dovtedy neboli nejakým spôsobom verejne publikované alebo nahlas povedané. Myslím si, že aj týmto, čo sa udialo, sa veľa vecí zlomilo. Aj v tom zmysle, keď hovoríme o Andrejovi Bánovi a o tom článku, kedy tí ľudia už verejne začali rozprávať o tých veciach a prekonali akúsi toho bariéru, toho strachu, pretože už to dospelo do takého štádia, že si povedali, že stačí, že už je potrebné tie veci skutočne riešiť. A to je ďalší taký ten rozmer toho všetkého, čo sa tu deje. Dvaja máme dlhoročný spor medzi sebou. Ja ti stále hovorím, že musíme tú chobotnicu odrezať jej hlavu. Poďme protestovať, kričať do Bratislavy. Ty stále ma vlastne ťaha, že nie tu v Michalovciach, že tu musíme si tie problémy vyriešiť. Myslíš si, že v Michalovciach je to rovnako závažné, že je rovnako zmena potrebná, ako je v tých najvyšších miestach? Padol teraz predseda vlády. Ja si myslím, že je nevyhnutná a že tá situácia v Michalovciach do veľkej miery kopíruje tú situáciu celoslovenskú. Tu sa nám vytvorila nejaká skupina ľudí, ktorí ovládajú všetky inštitúcie v meste na nejakom stranickom princípe, ktorí tu vytvorili určitú dokonalú organizáciu, tú synchronizáciu toho, že zo pár ľudí vlastne rozhoduje o všetkom v meste a aj vinou, a musím to povedať, aj vinou absolútnej nefunkčnosti opozície dlhodobo v tomto meste vytvorili určitú hegemóniu v Michalovciach a je veľmi ťažké do tohto zasiahnuť. Ľudia veľmi ťažko reagujú na určitú vyslovenú kritiku smerom k týmto predstaviteľom. Je veľmi ťažké to dobíjať zvonku ako bežný radový občan či aktivista, ale napriek tomu má to význam. Toto mesto nutne potrebuje zmenu, pretože ešte stále, a mnohí to aj vnímajú, aj keď tu bol napríklad Andrej Bán z Bratislavy, on mi hovoril, že on bol v Michalovciach aj po 89. a ešte vtedy vždy boli tie Michalovce brané ako to posledné komunistické mestečko, kde akoby tá revolúcia nedorazila a ono stále v mnohých ohľadoch ten systém v Michalovciach funguje na tých starých vzťahoch, na tom starom fungovaní, áno, na rodinkárstve, klientelizme, všetko sa robí cez rôzne dohody a toto mi na tom najviac vadí. Vieš, ale na jednej strane futbalisti hrajú najvyššiu ligu, hokejistom sa darí, krásne zrekonštruovaný futbalový štadión, zrekonštruovaný v úvodzovkách zimný štadión. Čiže naoko proste vyzerá, že všetko funguje. Ako bežný človek, keď to teraz počúva, tak si musí myslieť, že občas až prehnanie vrtaš. Nie je to o vrtaní. Ak sa na to pozrieme, dá sa na to pozrieť z takého národového pohľadu na demokraciu ako takú, že je to večný súboj toho, aké to je a aké by to malo alebo mohlo byť. To isté je to v tomto meste. Môžeme sa spýtať, aké to je v súčasnosti a aké by to mohlo byť. Aké by to mohlo byť, ak by neunikali peniaze z rôznych verejných obstarávaní, zákazov a tak ďalej, ktoré by sa investovali do ľudí a na prospech tohto mesta. Ak sa bavíme o futbale napríklad, myslím si, že je neférové určitým spôsobom sa vyjadriť tak, že tá situácia, kde je dnešný futbal, je určitou prioritnou zásluhou mesta. Pretože tam pôsobia tréneri, hráči, tam pôsobí súkromný investor a sponzor, ktorý ten klub určitým spôsobom riadi. A myslím si, že v tomto je to neférové tú zásluhu
vynaložiť priamo mestu. Je úlohou, a podľa mňa úlohou mesta, aby podporovala šport a mládež. To je doslova povinnosť. Toto sa nedá brať tak, že na základe tohto môžeme povedať, že mesto dobre funguje. My máme v meste dlhodobý odliv obyvateľstva, máme dlhodobý problém s odchodom mladých ľudí odtiaľto a toto sú tie najzásadnejšie problémy. Čo sa týka hokeja a zimného štadióna, o tomto myslím, že bude priestor aj neskôr, keď predpokladám, že bude aj relácia jedna tomuto venovaná, ale do tohto by som nejakým spôsobom nezabrdal. Ja si myslím, že každý Michalovčan, ktorý chodil na hokej aj predtým, ako bol zimný štadión rekonštruovaný, a ja som chodil, tak musí vidieť na prvý pohľad, že tá zmena, ktorá prebehla, je za tú sumu absolútne neadekvátna. Ja úplne zásadný nejaký rozdiel v tom nevidím. A to hovorím za seba. Ja som chodil na hokej aj vtedy, keď to bolo v pôvodnom stave. A vieme všetci, ako to vyzeralo. Hovorím, ja tú zásadnú nejakú zmenu nevidím. Tu sa treba pýtať možno aj trénerov, aj mládežníckych hokejistov a rodičov, ako sú s tým spokojní, aký majú oni na to názor. Ja som trošku z toho smutný, lebo v podstate urobila sa rekonštrukcia, urobila sa podľa mňa nekvalitne, za veľmi veľa peňazí a ľuďom to ako keby nevadí. Ten pocit ľudí... Ale to je vo všetkom tak. Mám pocit, že je to vo všetkom tak, ľudia si povedia, však mohlo to byť ešte horšie. Sme malo kritickí na ľudí, ktorí rozhodujú o našich peniazoch. Bohužiaľ, dospeli sme do takého štádia, že ľudia akoby sa báli chcieť viac. A ja si myslím, že by mali chcieť viac. Pretože aj tá rekonštrukcia, o ktorej hovoríme, v drvivej väčšine ide z daní občanov tohto mesta. Pretože sa na ňu brali úvery, ktoré ešte dlho budeme splácať. A ja si myslím, že je úplne opodstatnené, aby tí ľudia požadovali za to určitý vyšší štandard. Samozrejme, že do určitej miery sú spokojní, pretože predsa len je to lepšie ako to pôvodné. Od toho by bolo lepšie čokoľvek. Pretože sám primátor sa mnohokrát vyjadril, že ten pôvodný stav, že to bolo v podstate stavenisko, na čom sa hral hokej a kde chodili ľudia. Ako vidíš svetlo na konci tunela? Kde vidíš, voľby sú za 2 roky, veľké voľby sú za 2 roky, predčasné voľby sú nedohľadne, viac menej veľa sa nezmenilo, zopár figuriek sa vymenilo. Ja si myslím, že ľudia nezabudli, ani nezabudnú, napriek tomu, že predčasné voľby nebudú. Aj keď vláda, OK, dajme im priestor, uvidíme, kam sa pohnú. Ja osobne som v tomto skeptický, myslím si, že nejakej zásadnej zmene nedôjde, ale ľudí by som v tomto nepodceňoval. Nepodceňoval by som ľudí, myslím si, že oni v tú správnu chvíľu sa vyjadria. Ten prvotný taký test príde už v komunálnych voľbách, kde bude môcť možno aj iná garnitúra ukázať ešte pred parlamentnými voľbami, čo je schopná pre tých ľudí urobiť ona. Myslíš si, že v Michalovciach je možné poraziť túto chobotnicu? Ak by som si myslel, že to nie je možné, tak by som vo verejnej sfére aj nepôsobil. Nechal by som to tak. A možno by som ako mnoho mojich rovesníkov odtiaľto odišiel do zahraničia, kde by som možno našiel lepšie uplatnenie. Myslím si, že je to možné. Je tu určitá ponuka, alternatíva, je tu aj dopyt po nej. Ja ho každým dňom cítim viac a viac. A myslím si, že je potrebné dať šancu novej garnitúre, aby toto mesto posunula dopredu a prišla s úplne inou filozofiou vôbec vedenia mesta. Tak týmto záverečným optimistickým vyjadrením Milana by som túto diskusiu ukončil a tešíme sa na ďalšie relácie. Ja ešte raz ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujem, dovidenia.